Pamätáš si ešte takéto? Zložený zlomok. Je zložený, tak bude to zlomok, ktorý je zložený z dvoch zlomkov. Čiže tu bude jeden zlomok v čitateli a v menovateli taktiež bude jeden zlomok. No a tu musíš vedieť, ktorá je hlavná zlomková čiara. Teraz tu je táto stredná hlavná zlomková, ja som ju zámerne napísala takú dlhšiu. Toto je hlavná zlomková čiara, takže ku nej si dáme rovná sa a ideme ho upraviť. Odpíšeme hlavnú zlomkovú čiaru a do čitateľa, počúvaj, čo dáme do čitateľa. Do čitateľa teraz dáme súčin čitateľa z čitateľa pôvodného zlomku a menovateľa z menovateľa pôvodného zlomku. Čiže 3 krát 9. Do menovateľa dáme súčin menovateľa z čitateľa a čitateľa z menovateľa pôvodného zlomku, čiže 7 krát 5. No toto keby sme mali stále takto robiť a stále by sme si to mali takto hovoriť, tak to asi nie, no. To by bolo také dosť náročné. Takže máme mi takú fintičku teraz na toto a to je taká, že vonkajší s vonkajším, vnútorný s vnútorným, čiže hlavná zlomková čiara a ideš vonkajší s vonkajším 3x9 a vnútorný s vnútorným 7x5. Tak, a máš 3x9 je 27, lomeno 7x5 je 35. Tu nejaké možnosti krátenia nevidíme, takže 27 lomeno 35 je tento zložený zlomok. Ešte ho môžeme upraviť prípadne na desatinné číslo. Takže 27 delíme 35, to je 0, 0 krát 35 0, do 27 nám treba 27, čiarka, 0. V 270 sa 35 nachádza, myslíš si, že 9 krát, ale tu je tá 5, takže bude len 8 krát. 45, sedmičku použijem, aj 245. Odpočítam a mám 5, 5 a 2, tu je nič. 250, 35 sa bude nachádzať opäť 7 krát, takže ideme minus 245, ostáva nám 5, v 50 sa 35 nachádza 1 krát, 1 krát 35 je 35 a 5, 4, 15 zvyšok. To nám už aj stačí, takže 27 delené 35 sa približne rovná 0,771 tisícin. Nie presne, pretože tu máme zvyšok. Vonkajší s vonkajším, vnútorný s vnútorným. Hotovo. 2/3 prázdnin máme za sebou. Rodinka ide do zahraničia a tam strávi 2/5 zo zvyšku prázdnin a potom sa vrátia. Koľko dní budú ešte doma, kým začne školský rok? No dobre, 2/3 z celých prázdnin už máme za sebou, čiže nám ostala 1/3 a z tej 1/3 na 2/5 teda budú v zahraničí, 2/5 z 1/3 z čoho? Z čoho? Z nejakých dní. A z akých dní? Potom potrebujeme vedieť, koľko dní majú prázdniny. To by sa nám zišlo. Lebo potom, keď to budeme mať, tak už potom budeme vedieť, že 2/5 budú preč, no tak 3/5 ešte z tej 1/3 ostanú. 3/5 z 1/3, čiže 1/5 z, len stále neviem z čoho, z koľkých dní. Vieš, koľko dní majú prázdniny? No júl, august. A júl má, vieš, koľko dní? Nevieš. Poviem ti. Aha, pozri. Fintička. Pozri, máš hánky. Hánky, vieš, čo sú hánky? Tak. A teraz takto si daj ruky pred seba. Vieš, takto, takto. A teraz pozeraj. Január, február je v tej priehlbine, marec, apríl je v priehlbine, máj, hánka, jún v priehlbine, júl, ten je tu hore, august je tiež tu hore, priehlbina, hánka, priehlbina, hánka. Hej, vieš, o čom hovoríme? A keď je hánka, tak je 31.
Takže január 31, február, to už vieš, že je 28, dobre. Marec 31, lebo je Hanka, priehlbina, apríl 30. Máj 31, lebo hore. Jún v priehlbine, takže 30. Júl a august, to sú Hánky, takže 31. Čiže prázdniny budú mať presne 62 dní a teda náš otáznik bude 62. A teda 1/5 krát 62, to sa rovná 62 delené 5 a to je presne 1, 12 delené 5, to je 2 celých niečo. Takže keď sa vráti rodinka, tak ešte 12 dní môžu prázdninovať a potom už začne škola. No hotovo. Niečo z funkcií také úplne jednoduché. No. Napíš rovnicu lineárnej funkcie, ktorá prechádza bodmi a minus 5, 6, b 3, minus 2. Nič ľahšie. Takže máme dva body a minus 5, 6, b 3, minus 2. Ide o lineárnu funkciu, takže tá bude mať predpis alebo rovnicu, ktorá bude mať tento tvar y rovná sa ax plus b. My poznáme x-ovú a y-ovú súradnicu dvoch bodov, nepoznáme parametre a a b. Takže ak poznáme x a y, tak ich dosaďme. Takže bod A, x-ová je minus 5 a y-ová je 6. Takže 6 sa rovná a krát minus 5 plus b. A v tomto prípade zase to bude minus 2 sa rovná a krát 3 plus b. Hľadáme parametre a a b. Toto hľadáme. A čo máme? Máme sústavu dvoch rovníc od dvoch neznámych, tak ju poďme vyriešiť. Z tejto prvej rovnice vyjadríme b. b sa bude rovnať 6 plus 5a a dosaďme to toto vyjadrené b dosaďme do druhej rovnice, čiže minus 2 rovná sa 3a plus 6 plus 5a a získavame minus 8 rovná sa 8a a teda ačko máme minus 1. Prvý koeficient máme. No a druhý, b rovná sa, zase dosadením získame, že 6 plus 5 krát minus 1 sa rovná 1. Koeficient b je 1 a teda tá hľadaná funkcia bude vyzerať nasledovne. Y rovná sa, ačko máme minus 1, takže minus x plus a bčko máme 1. Minus x plus 1. Toto je rovnica tej lineárnej funkcie, ktorú od nás chceli. Hotovo. Máš takýto príkladík, pozri, že ideš si kúpiť niečo, to je jedno, že čo, bicykel, alebo mikinu, alebo čižmy, alebo kabelku, niečo za 750 eur. No a ty si k tomu kúpiš ešte príslušenstvo nejaké a cena sa ti navýši o 10%, ale majú tam letnú zľavu 10%, takže oni ju uplatnia. No a koľko zaplatíš teda v konečnom dôsledku? Teraz prídu na rad chytrolíni, mudrolanti a všelijaké takéto týpky, ktoré povedia, že čo máš čo počítať, nemáš čo počítať, plus 10%, minus 10% a 750 zaplatíš. No, nie celkom, pretože 750 je základ, ku tomu si ešte nakúpiš nejaké príslušenstvo, takže o 10% máš už vyššiu cenu, 10% zo 750, čiže už sme na 110% zo 750. No a potom ti vyjde nejaké číslo, samozrejme to vypočítáš, vyjde ti nejaké číslo a potom tú celkovú sumu, ktorú máš zaplatiť, ti ešte o 10% znížia, takže ti ostáva 90% z tejto sumy, z tých 110% zo 750. A teda ty v konečnom dôsledku zaplatíš koľko? 90 stotín krát 110 stotín krát 750 lomeno 1. Ja ako krátivý typ pokrátim, čo sa len dá, takže 0, 0, 0, 0, 0, 0 a ostáva mi, a ešte idem krátiť 5, 75 5 to bude 15 a 10 5 to bude 2. Čiže ostáva mi 9, 11 a 15, 99 krát 15, to sa rovná 45, 4, 49, 9, 9, 5, 8,
1, 4, 8, 5 a ešte delené 2. 1485 delené 2 sa rovná 7, 4, 2, 50. 742, 50 zaplatíš v konečnom dôsledku, keď ti najprv prihodili 10% a potom ti dali dole 10%. Percentá to sú také potvory, no. Takže 742, 50. Hotovo. Existujú také čísla, ktoré sú symetrické a volajú sa, že palindrómy. A to je také číslo, že pozri, že 353, je to jedno, odkiaľ ho prečítaš, či zľava doprava, alebo správa doľava, alebo 1, 2, 7, 2, 1 napríklad. Hej, 12721 a z tejto strany 12721, to sú palindrómy. No a ono je to tak, že ako dostaneš teraz ten palindróm, máš napríklad číslo 78 a keď budeš k nemu pripočítavať, vymeníš číslice a budeš to pripočítavať k nemu, tak dostávaš, že 7 a 8 je 15, 1, 8, 9 a 7 je 16. A teraz v tej 165-ke opäť 165. Teraz napíš číslice v opačnom poradí, čiže 5, 6, 1 a pripočítaj. Po určitom počte krokov by sme sa mali dopracovať k palindrómu. Ale nie je daný presne ten počet krokov, kedy sa to udeje. Takže, no skúsme, 726 a k tomu 627, 7 a 6, 13, 1, 2, 3 a 2, 5, 6 a 7, 13, ešte nemáme, 1, 3, 5, 3, 3, 5, 3, 1, 4, 8, 8, 4, aha, palindróm, no naozaj, takže zábavka, taká letná, prázdninová, no. Skúšaj, no, že z čoho vznikne palindróm. Skúsime ešte? Skúsme. Dajme si, že 108, k tomu dajme 801, 9, 0, 9. Aha, hneď mám palindróm. No, dá sa s tým celkom dobre pozabávať. Fľaša s vodou, potrebná vec veľmi teraz. Aj vždy vlastne, pitný režim treba dodržiavať. Perfektne. Takže fľaša s vodou má hmotnosť 2,5 kg, keď z nej odlejeme 40% vody, bude mať hmotnosť 2 kg. Koľko kilogramov váži prázdna fľaša? Tak poďme na to. 40% je pol kilogramu vody, je to tak? 2,5 kg odleješ 40% vody, 2 kg ti ostanú, fľaša s vodou ešte stále. Čiže o pol kilogramu máš menej, čiže tých 40% musí byť pol kilogramu vody. No a teda 100% bude x kilogramov a máme 40x sa rovná 50, takže x sa rovná 5 štvrtín. 5 štvrtín kilogramu, to je 1 a 1 štvrtina, takže 1,25 kilogramu je voda v tej fľaši. A keďže sme tam mali 2,5 kg predtým, tak minus 1,25, čo je voda, bude 5 a 5, 3 a 2 a 1. Aha, áno, jasné, 1,25 kg bude fľaša vážiť. Hotovo. Poďme trošku s promile ponarábať. V meste, ktoré má 93 456 obyvateľov, je natalita 14 promile. Koľko detí sa narodilo v meste za jeden rok? V tom istom meste zomrelo za jeden rok 938 ľudí. Aká je mortalita v meste? Natalita znamená, že na 1000 obyvateľov je 14 ľudí narodených. Na každých 1000 obyvateľov sa narodilo 14 detí. My máme obyvateľov 93 456, čiže nás zaujíma, koľko detí sa narodilo v celom meste. A teda 1000 krát x sa rovná 9, 3, 4, 5, 6 krát 14, x sa rovná, vypočítame, 9, 3, 4, 5, 6 krát 14 delené 1000, to je 1308,384, takže to zaokrúhlime na 1308 detí sa narodilo v meste za jeden rok. V tom istom meste zomrelo za jeden rok 938 ľudí,
Takže na týchto obyvateľov 9, 3, 4, 5, 6, všetkých obyvateľov 938 ľudí zomrelo. Aká je teda mortalita? Takže nás zaujíma na 1000 obyvateľov. Dajme teraz Y, vyjde nám to v promile. Koľko ľudí zomrelo? Toto nám vyjde už potom v promile. Tak, poďme opäť na to. Budeme mať 9, 3, 4, 5, 6 krát Y sa rovná 1000 krát 938 a teda máme 9, 3, 8, 3 nuly, deleno 9, 3, 4, 5, 6 a vychádza nám mortalita 10 promile. Mortalita je v tomto meste nižšia ako natalita, takže no neviem, či je to celkom realita toto, ale ak by to takto bolo, tak to je fajn, to je super. To znamená, že v tom meste sa dosť dobre žije. Hotovo. Dajme si dnes taký príkladík, ktorý sa volá, že kryptogram. To je také, že ja ti napíšem písmená, ktoré nebudú dávať nejaký zmysel a dám ich akoby do takého matematického výrazu. No a ty namiesto tých písmen, namiesto rovnakých písmen rovnaké čísla, daj dosať čísla tak, aby ten matematický príklad bol správne. To je kryptogram. No, takže kryptogram je teda matematický problém s jednou matematickou operáciou, kde sú čísla nahradené písmenami, ale bez nejakého významu. Môže to byť napríklad takéto, že A krát A ti dáva 2. Čo tam bude namiesto tých písmen? Tak, aby to bolo správne. No skúsme. Tak, nuly to nebudú určite, jednotky, 11 krát 1 je 11, nebude. 22 krát 2, tu by sme už mali potom 4, nie je dobré. 33 krát 3, 3 krát 3, 9, nie je dobré. 44 krát 4, 4 krát 4, 16, nie je dobré. 55 krát 5, aha, toto by nám mohlo fungovať. 55 krát 5, 5 krát 5 je 25, 2, 5 krát 5, 25 plus tie 2, 27, 2. 275, toto by mohlo fungovať, toto je správne. A ešte skúsme, 66 krát 6, 6, dobre. 66 krát 6, 6 krát 6 je 36, 3, 6 krát 6 je 36, plus tie 3 je 39. Aj toto funguje, toto je tiež dobré. 77 krát 7 nie je dobré, 88 krát 8 nie je dobré, 99 krát 9 nie je dobré. Takže tak. Hotovo.